Prajem vám krásny podvečer, milí diváci. Aj v roku 2020 pre vás máme vždy v posledný týždeň v mesiaci pripravené archívne vysielanie spred 10 rokov. Tento raz sa teda môžete tešiť na reportáže z roku 2010 a veríme, že si pri nich aj príjemne zaspomínate. Dnes okrem iného uvidíte aj reportáž o prvom obyvateľovi Rožňavy, ktorý oslávil už 10 rokov. Prajem vám príjemné sledovanie. Ja si myslím, že pre dnešnú mládež je dôležité pripomínať, čo vlastne tá druhá svetová vojna znamenala pre ľudstvo a koľko biedy a utrpenia bolo v našom meste, ale na celom svete. Vo svojom lone strážia teba, Rožňava. Môj zrod, môj sen. Budeme pokračovať každý rok a dnešný deň to bolo také necelkom okrúhle výročie, bolo to 75. výročie. Toto podujatie bolo o to významnejšie, že po 30 rokoch prišiel do našho mesta pridelenec Ruskej federácie, pán plukovník Klimov. Na pôrodníckom oddelení Rožňovskej nemocnice sa ako prvý Rožňovčan nového roka 2010 prihlásilo na svet toto dievčatko. Rodičia, manželia Jana a Marek Compelovci jej dali meno Ester. Na jej príchod sa aj so svojím starším synom, 5-ročným Damianom, veľmi tešili a tiež patrične pripravili. Tak sme malovali byt, sme preriadovali. Ale ešte postielku sme nestihli poskladať. Malá Ester prišla na svet na pôrodníckom oddelení nemocnice s poliklinikou Svätej Barbory v Rožňave presne 7. januára 45 minút po polnoci. Jednalo sa o druhú graviditu pacientky s vrodeným trombofilným stavom. Napriek tomu pôrod prebiehol bez komplikácií. Dieťatko malo pri pôrode 3780 g a 53 cm. V súčasnej dobe som matka a dieťatko v poriadku. Ak bude tento stav pretrhá, tak na štvrtý deň môže byť prepustená domov. Prvé bábätko Rožňavy už tradične navštevuje v nemocnici aj primátor mesta s pracovníkmi mestského úradu. Ester priniesli pre šťastie plyšového slonika a šťastnej mamičke kvety s finančným príspevkom. Ja by som sa chcel poďakovať pánovi primárovi oddelenia, doktorovi Prasličkovi, aj celému personálu gynekologicko-porodnického oddelenia, že odviedli prácu tak, ako sa má odviesť. To dieťa je krásne, je dobre porodené a nech sa tých detí v Rožňavskej nemocnici rodí čím viac, nech pribúda občanov Rožňavy a nech aj zostávajú v Rožňave aj naďalej, nech nám neutekajú z Rožňavy, nech žijú tu. V týchto dňoch by mala byť už malá Ester Compelová aj svojou mamičkou doma. Prvé šťastné chvíle domova si s ňou môže vychutnávať celá rodinka, obaja rodičia i braček Damian. Tak im k tomuto šťastiu prajeme aj veľa zdravia a lásky. Slávnostný ceremoniál rozlúčky s príslušníkmi jednotky mierovej vojenskej misie EUFOR Altea bol zorganizovaný v priestoroch Rožňovského vojenského útvaru. Vojakom sa prihovoril primátor Rožňavy a veliteľ pozemných síl ozbrojených síl Slovenska. My sme vybrali z tej zálohy, ktorá skoro 50% tvorí tých najlepších vojakov, aby ukázali všetko, čo títo vojaci vedia. Vybrali podľa možnosti organické jednotky, aby sa títo vojaci zžili a ukázali, čo v nich všetko je. Na mierovú misiu z Rožňovského práporu odchádza celkovo 40 vojakov, z toho 3 ženy. 35 vojakov bude tvoriť strážnu čatu, 4 budú pôsobiť vo veliteľstve EUFOR a 1 vo veliteľstve v operácii NATO. Úlohy misií budú títo vojaci plniť celých 6 mesiacov. Plnia úlohy, ktoré sú v prospech celého tohto veliteľstva, znamená strážna, dozorná služba, hotovostná jednotka a samozrejme tí vojaci a veliteľa, ktorí sú v veliteľských štruktúrach, tak robia štábnu prácu. S vojakmi sa do Rožňovského vojenského útvaru prišla rozlúčiť stovka príbuzných a priateľov. S nadporučíkom Romanom Sústrikom sa do útvaru prišla rozlúčiť manželka, 2 céry, Viktória i Kristinka a rodičia.
Idem prvýkrát, úlohy sú jasne dané podľa mandátu. Ideme tam vlastne posilniť domáce úsilie o zachovanie politickej, bezpečnostnej a ekonomickej stabilizácie. Takže mandát máme ochrana, obrana kempu IPU v priamo Sarajeve. Je to niečo nové. Sami nevieme, do čoho ideme vlastne, ako to budeme celé prežívať, ale určite je to emotívne. Bude nám chýbať. Aj tebe bude ocinko chýbať? Myslíme si, že sa šťastlivo vrátia zdraví všetci. Splňa tú úlohu, na ktorú sú tam prakticky vyselení. To znamená, že zachovanie toho mieru, aj keď je to nie priamo na Slovensku, ale je to v Európe a na tomto svete, je to žiaduce. Viete už aj, ako budete spolu komunikovať? No, práve poviem cez Skype a cez internet, ale aj cez mobilné telefóny sa dá. Máme v dispozícii satelitný telefón, takže dá sa. Samotnému odchodu vojakov na misiu predchádzala špeciálna príprava, ako teoretická, tak i praktická. Príprava trvala 3 týždne, vykonovali sme ju tu v prapore RHBO, hlavne tu na cvičisku Šipkov vrch. A príprava bola zameraná už na špecifické plnenie úloh jednotky, tej strážnej jednotky, ktorá bude pôsobiť v Sarajeve pri strážení toho kempu. To znamená patrolovanie okolo tábora a stráženie z tých patrolovacích veží. Takisto v rámci tej prípravy boli vykonané ostré strelby, aby sme si ich precvičili a hádzanie ručných granátov. Situácia v Bosne a Hercegovine je taká, aká je. Samozrejme, nie je to najrizikovejšia misia, ale samozrejme, situácia môže v každú chvíľu zvrtnúť, no a komunikáciu majú podľa zákona o vyselené do zahraničnej misie, to znamená tam čiastka finančná, za ktorú si môže vojak telefonicky prevolať. Samozrejme, z tej Bosny a Hercegoviny, pokiaľ by došlo k nejakému úraz alebo nejakému niečomu inému, že potrebujeme na dovolenku niečo, tak za 10 hodín tam stať a dokážeme prísť. Pripravených 88 vojakov zvládnuť úlohy mierovej misie EUFOR Alta v Bosne a Hercegovine odchádza v dvoch termínoch. Prvá polovica by sa mala na pol roka rozlúčiť so svojím domovom už zajtra 13. januára a zvyšok od svojich rodín a priateľov odíde 20. januára. V piatok podvečer 18. decembra sa v priestoroch Gemerskej knižnice Pavla Dobšinského v Rožňave uskutočnil krst knihy Adriány Rudej s názvom Anielský slovník. Prvá myšlienka, že niečo vôbec začať, vznikla vlastne tak, že začala som pracovať s anielskými kódmi od Doreen Virtue, začala som čítať jej knihy a všimla som si vlastne, že ako si to, že komunikujem tak intuitívne s anielmi, nie je iba moja fantázia a že to robia aj iní ľudia a ono to funguje. A pritom, keď vlastne som mala tie svoje skúsenosti, tak som zistila, že aha, bolo by to dobre chytiť nejak na papier a ukázať to, lebo rozprávala som o tom s priateľmi, s kamarátmi, s rodinou, hej, začali to oni takisto využívať a prišla taká potreba dať to na papier. Je to práve o tom, že ako som ja začala chápať, že je to realita. Sú tu energie, ktoré sú nám nápomocné a v týchto ťažkých obdobiach, ktoré momentálne ľudia prežívajú, je tu aj pomoc, nie len to, že niečo nás ťahá dole, že teda problémy nás ťahajú dole, ale je tu určité svetlo, ktoré nám môže zasvietiť na cestu a pomôcť nám. V príjemnej atmosfére za prítomnosti pozvaných hostí pani Rudej sa niesol celý duch krstu. Pre koho je táto kniha určená? Myslím si, že pre všetkých ľudí, ktorí hľadajú riešenie vo svojom živote a sú trošku otvorení možno aj takým veciam, ktoré sa zdajú byť také nelogické. Ale určite pre každého, kto chce na sebe pracovať a vylepšiť si svoj život. Počas celého priebehu krstu sa všetky tváre rozjasnili úprimnými úsmevmi. Ďalšia kniha sa bude volať Pod krídlami anielov. Ona vlastne sa už začala písať z toho dôvodu, lebo do tejto knižočky, ktorá sa vydáva teraz, nevošli všetky informácie, ktoré mi prichádzali. K uvedeniu svojej prvej knihy si autorka pozvala za krstnú mamu pani Čilu Novotnú, ktorá sa venuje masážiam, liečeniu ľudí alternatívnou medicínou a anielskou terapiou. Veľmi sa teším, že som tu a môžem byť pri tejto udalosti, lebo viem, že je to veľmi dôležité, keď aj dieťa robí prvý krok, tak aj táto kniha, aby jej prvý krok do života bol tak krásne zabezpečený,
tak myslím, že všetci, ktorí sme tu, tak jej to prajeme. Mojím snom je to, aby tí ľudia, ktorí si to do ruky vezmú, začnú to čítať, začnú to skúšať vo svojom živote, budú sami sebe viac veriť. A vlastne zistia, že riešenie je stále, stačí si naozaj prečistiť myšlienky a na to potrebujeme to duchovné svetlo. Stredná odborná škola bývalé SOU funguje na území Rožňavy vyše 60 rokov. Za tú dobu škola dokázala vychovať už tisícky študentov. V súčasnosti ponúka štúdium v súlade s požiadavkami Európskej únie. K ponúkaným študijným odborom patrí mechanik strojov a zariadení a mechanik elektrotechnik. Z učebných odborov je to mechanik, opravár strojov a zariadení, autoopravár mechanik, o ktorý je najväčší záujem, ďalej autoopravár, elektrikár, elektromechanik strojov a zariadení a odbor stolár, ktorý sa však škole pre nízky záujem nepodarilo v tomto školskom roku otvoriť. V študijnom odbore mechanik a elektrotechnik pre veľmi šikovných žiakov školy, ale aj žiakov, podotýkam žiakov ostatných škôl regiónu v 3. a 4. ročníku ponúkame možnosť štúdia sieťovej Cisco akadémie zamerané na výrobu a spravu počítačových sietí, ktorá končí tým, že môžu študovať na 4 semestre, po ukončení 4. semestra, pokiaľ pôjdu na technické typy vysokých škôl, platí im to štúdium a môžu si to rozšíriť ďalej. Pochválim sa trošku, je to žiak gymnázia, ale ukončil u nás Cisco akadémiu, patrí medzi 5 najlepších študentov v rámci Európy a ide teraz v januári na týždňový pobyt do strediska Cisco v Amerike. Škola sa vzhľadom na rýchly rozvoj techniky snaží udržať štandardy doby a neustále sa modernizuje. Má 3 učebne výpočtovej techniky, softvér na vyučovanie elektrotechniky a fyziky, program na kreslenie výkresov na počítači, ďalej má rozbehnutý projekt modernizácie vzdelávacieho procesu, v rámci ktorého dokážu vyškolení pedagógovia zvýšiť informačno-komunikačné zručnosti jednotlivých učiteľov základných či stredných škôl. Škola do programov postupne zavádza programovanie robotov, tiež venuje pozornosť obnoviteľným zdrojom energie. Pred rokom na podnet jedného zo závodov v regióne sme začali automatizačnú techniku. To sa osvedčilo. Žiaci boli úspešní na súťaži SIGA, kde sa dostali medzi 20 najlepšie hodnotených škôl. Nakoniec skončili teda do 10. miesta. Boli úspešní, to ich podnetilo a odbor, teda v tomto odbore sme zaviedli teda aj odbor programovania PLC automatov a aj nejakých robotíkov. Zameranie automatizačná technika v škole funguje druhý školský rok. Dvaja študenti tohto programu sa môžu popíšiť už prvými úspechmi. Peter Hajdu a Tomáš Gebe, študenti 4. maturitného ročníka, zhotovili robota, ktorý by dokázal nahradiť prácu ľudí najmä vo výrobných halách, napríklad automobilkách. Študenti s týmto vynálezom skončili na celoslovenskej súťaži v programovaní priemyselných automatov v prvej desiatke najlepších. Je tam tá ruka, ako vidíte. Je tam jedno PLCčko a 2 prídavné automaty. To sú tie mini počítače, takých voláme, a sú tam 2 pásy s krokovými motormi. Bude to napájené cez tie 2 akumulátory a tie akumulátory budú dobíjať solárne panely. Máme tam jeden solárny panel a cez to bude všetko napájanie a dobíjanie. Stredná odborná škola v Rožňave dokázala vyučiť od svojho vzniku mnoho úspešných a šikovných absolventov. Pre zvýšenie úrovne a možností štúdia nadviazala škola spoluprácu s Technickou univerzitou v Košiciach, čiže okrem výučného listu či maturitného vysvedčenia tu môžete získať aj odbornú spôsobilosť v elektrotechnike. Od jesene v odbore mechanik elektrotechnik chceme v 3. ročníku zaviesť zameranie autoelektronika, kde sa teda plnou verbou púšťame do prípravy študijných materiálov, zabezpečenie pomocok a tým sa zase dostane atraktívny odbor do nášho teda portfólia ponúkaných možností. V súčasnosti má škola okolo 240 študentov v dennej forme. Popri zamestnaní si zvyšuje svoju kvalifikáciu na tejto škole zhruba 40 pracujúcich. Väčšina z nich získava maturitu, ale je možno získavať aj pre tých študentov
treba z gymnázia, z stavebnej školy alebo inej školy, inú profiláciu treba získať výučný z odboru autoopravárenstvo, stolárstva alebo elektrotechnika. Do nasledujúceho školského roka je škola pripravená prijať 80 študentov. Budeme brať v úvahu predovšetkým to, ako napíšu monitor žiaci. To znamená, že urobíme poradie podľa hodnotenia podľa bodov z monitora. S tým, že v zmysle našich interných predpisov tam tí žiaci, ktorí budú mať lepšie výsledky, budú ešte zvýhodnení, dostanú sa na poprednejšie miesta, tí slabší budú čiastočne postihnutí. No a podľa takéhoto utvoreného poradia budú žiaci prijímaní. Viac o štúdiu a ponuke strednej odbornej školy v Rožňave sa dočítate z internetovej stránky www.sostrv.edu.sk. Náš archívny magazín je už na konci. Pokračujeme však športom a maďarským magazínom, po ktorých si určite pozrite aj magazín Plus. V ňom dnes uvidíte ďalšiu časť ozdravujúceho cvičenia s rožňavským liečiteľom. Ja sa na vás s novými reportážami teším opäť o týždeň. Prajem vám ešte pekný zvyšok večera. Dovidenia.